Ukážka použitia planžety Liši HU64, ktorá je určená na vozidlá Mercedes. Budeme si otvárať zámok z vozidla Mercedes triedy C, rok výroby 2000. Takže zámok máme otvorený. Otvorenie tohto zámku trvalo krátku chvíľu. Zámok sme si otvorili pomocou planžety Liši HU64. Viacej informácií a produktov nájdete na stránke www.zamočníckepotreby.sk. Ďakujem za pozornosť.